Ahojte všetci, vítam vás pri nových videách Šelmára. No a v týchto novších videách si povieme niečo o preventívnych opatreniach a začneme rovno zabezpečením odpadu pred medveďmi. Prečo je zabezpečenie odpadu tak veľmi dôležité pri medveďoch? Pretože vzniká tzv. Synantropizácia alebo strata plachosti. A práve sa to deje pri tom, keď medveď požiera ľudskú potravu. No a častokrát sú potom tieto jedince usmrcované. Nie je to problém len u nás, ale je to problém aj v zahraničí. Keď som ešte pracoval v zásahovom tíme, tak sme začali najmä v okrese Poprad a v oblasti Vysokých Tatier takýto odpad zabezpečovať. No a najvhodnejšie na to sú napríklad staničky alebo aj zabezpečené kontajnery. Pri tomto všetkom, vlastne ako sme ten odpad zabezpečili, tak sa nám podarilo aj dosiahnuť výsledky bez toho, aby sme nejak veľmi veľa jedincov museli z populácie odstrániť. Takže tá prevencia je oveľa dôležitejšia a efektívnejšia ako samotné odstraňovanie, eliminácia a odstrel tých medveďov. Dokonca na Slovensku to ukladá aj zákon ako povinnosť. Čiže je to zákon 79/2015, ktorý hovorí, že na území s výskytom medveďa hnedého sa musí zabezpečiť odpad. No a potom je tam ešte teda vyhláška 371/2015 a tá hovorí, ako by sa ten odpad mal zabezpečiť. A odpad má byť zabezpečený 3 spôsobmi. Buď sa teda smetná nádoba umiestni do nejakého priestoru, kam sa medveď nedostane, buď sa teda zabezpečí elektrickým ohradníkom, alebo sa použijú špeciálne nádoby, ktoré sú zabezpečené pred prístupom medveďa hnedého. No a v najbližších dieloch Šelmára si práve tieto typy všetky ukážeme a porozprávame si o nich. No, takže toto je vlastne jeden z tých typov staničiek. Je to stanička zabezpečená pred prístupom medveďa hnedého, takže preto, aby sa medvede nedostali ku odpadu. No a k tejto staničke je nutné povedať to, že ona kedysi nebola v tomto stave, ako ju dnes vidíme. To znamená, že nemala toto priečné mrežovanie. Boli tu vlastne len tieto mreže, medzi ktorými je veľmi široký rozostup a dokonca vlastne ani hore nebola namontovaná táto lišta ďalšia. To znamená, že medvede sa do toho vedeli dostať. A ako to tie medvede robili? Robili to tak, že vlastne tým, že je tá šírka veľmi veľká medzi jednotlivými mrežami, tak tie medvede vlastne vopchali donútra laby. No a robili to 2 spôsobmi. Buď sa postavili na zadné a tými labami teda sotili ten kontajner na druhú stranu, vysypali sa odpadky, oni to obehli a požierali ten odpad. Alebo stáli a zadrapli vlastne, pazúrmi zadrapli ten kontajner a začali ho vlastne takýmto spôsobom nejakým ťahať a prevrátili ho na túto stranu. Tu sa potom vysypal odpad a oni potom následne ten odpad požierali. Predtým dokonca sa stávalo, že ak tu nebola táto lišta, tak po medvedici vedeli vybehnúť malé medvediatka, naskákať donútra a jednoducho okolo behala zúriva medvedica a vnútri boli malé medvediatka. Takže prvá modifikácia prišla s tým, že sa namontovala hore táto lišta, ale čo bolo podstatné, tak potom sme začali komunikovať s mestom Vysoké Tatry a mesto Vysoké Tatry, za čo im patrí chvála mimochodom, tak začali domontovať tieto priečné lišty. Čo veľmi pomohlo, pretože dnes už vlastne ten medveď, aj keď vopchá donútra tie laby, tak on nevie manipulovať s tými smetnými nádobami, ktoré sú vnútri. Takže v momentálnom stave, ako vidíme tú staničku, tak je dobrá a je funkčná a je zabezpečená pred prístupom medveďa hnedého. Takže teraz je fajn. Týchto staničiek je po Tatrách a v okolí Tatranskej Štrby a tak celkovo myslím, že 84, keď sa nemýlim, a od týchto staničiek, keď neboli ešte modifikované 2-krát a neurobené do tohto stavu, som nespočetne krát odáňal medvede v zásahovom tíme. Odpad je pre ne tak silné lákadlo, že keď ho teda začnú požierať túto vysokokalorickú, ľahko dostupnú potravu, tak veľmi rýchlo menia svoje správanie a to je práve to, že oni potom stratia plachosť. No a potom už sa teda neboja ísť aj takto do centra Lomnice, pretože je to pre nich príliš silný atraktant. A táto stanička sa otvára tým štýlom, že sa to vlastne musí takto vyklopiť dohora a potom sa to takýmto posuvným systémom sa to otvára a následne ľudia môžu vysypať smeti alebo smetiari potom teda akože zobrať tie smetné nádoby von, vyprázdniť ich a vrátiť naspäť. No. Na toto medveď nebríde?
Zatiaľ som nevidel, že by na to prišiel, aj keď toto nemusí byť až tak veľmi veľký problém pre ňo otvoriť. Sú aj sofistikovanejšie úzavery týchto staničiek, ktoré si ukážeme neskôr. Zatiaľ som nevidel, že by sa dostal donútra. Čo je ale veľký problém, keď som pracoval po nociach v zásahovom tíme, nespočetne veľa týchto staničiek som musel zatvárať po ľuďoch. Čiže zase je to o tom, že tá mentalita ľudí na Slovensku je trošku iná, ako som videl napríklad v Škandinávii, že tam, keď je nejaký kontajner alebo niečo zabezpečené proti medveďom, tak je veľmi dôležité, pretože vy môžete mať týchto staničiek koľko chcete. Ak prídu ľudia a položia tie odpadky vedľa a nedajú ich donútra, alebo tú staničku nezavrú, tak to vlastne nemá absolútne žiadny efekt.